Čaute priatelia, tak včera v Hniezdnom sa skončila žatva hlavná. Kombajn som tam ešte nechal. Tam si ho zajtra alebo pozajtra vyfúkam, vyvávkujem, zoženiem si nejaký doprovod a stiahnem ho sem domov. Dneska som doma a prišiel som sa pozrieť na svoje kukuričné pole, ktoré, ako vidím, zver stále a naďalej likviduje. Pekne sa tu aj poserul pri tom. Takže idem hľadať škody. Pozerám, že burinka vyrastla opäť po postriekaní. Tu nám je zjavne nezabral postrek, alebo som vynechal. Nie, presne, tieto 4 rady som vynechal. Vidno, že je nižšia. Ale pozerám, že je tu stále kvalitne posekaná, pobehané je potom. Pozrite, od spodu už tá kukurica schne. Baradzinka. Takže veľmi sa z toho teším, že toto pole je pekné. Pozrite, stadiaľ tu utekajú. Veľmi sa z toho teším, že toto pole je pekné. Ale keďže široko, no, ďaleko není žiadne kukuričné pole, tak toto pole podľa mňa je rajom. To je vysokú, ako sa hovorí. Tiež máme povaľané. Nakakané, povaľané. Riziko podnikania. Zver, žiaľ Bohu. Čo už, zdravím vás z svojho domova, zo svojej domoviny, na mojom kukuričnom poli, na ktorom si mosá zver kvalitne. No ale i takové dny sú. Čaute.